Zdravím všetkých milovníkov hudby. Moje meno je Adam, som hudobný zberateľ a hudobný dramaturg Rádia Piešťany a chcel by som vás pozvať do svojho sveta hudby každú sobotu o 21. hodine v novej relácii s názvom Všetky farby hudby. V tejto relácii budete môcť počuť jazz v podaní Johna Coltrane'a alebo Milesa Davisa, progresívno-rockové skupiny ako Opeť, Attila, Daedalus, Gentle Giant, Premiata, Forneria, Marconi, Van der Graaf, Generator, ale aj hudbu Afriky, Turecka, Indie, Španielska, Brazílie a Kuby, Fusion v podaní formácií Return to Forever, Placebo, Cortex a Weather Report, ale aj francúzsku filmovú hudbu, taliansku filmovú hudbu, ale aj československú filmovú hudbu, okrem iného aj jazz z Nemecka, Juhoslávie, Švédska, Polska a Československa. A vždy na konci relácie si pustíme celú dosku. Prvú sobotu to bude album Red od progresívno-rockovej formácie King Crimson. Teším sa na naše spoločné stretnutie na frekvencii 90,2.